Ako športovec už máš svoj vlastný príbeh. Tvoja cesta, disciplína a úspechy formujú pohľad ľudí na teba. Tvoja osobná značka je viac než len športový výkon. Je to o tom, ako sa prezentuješ mimo neho. Budovanie osobnej značky znamená ukázať, kto si, čo zastávaš a akú hodnotu prinášaš do profesionálneho prostredia. Je to kombinácia myslenia, zručností a ich komunikácie. Môže to byť jednoduché ako opis seba, prezentácia skúseností a online prejav. Tvoja osobná značka má spájať športovú identitu s budúcimi cieľmi. Nielen ako športovec, ale ako športovec s vodcovstvom, disciplínou a ambíciou rásť. Ide o konzistenciu. Spôsob, akým hovoríš, ako prezentuješ svoj príbeh a ako sa sám staviaš, by sa malo všetko zhodovať. Nemusíš byť dokonalý ani mať všetko dopredu premyslené. Stačí byť jasný a autentický. Napríklad namiesto zamerania sa len na výsledky, môžeš zdôrazniť svoje myslenie, pracovnú morálku a schopnosť prispôsobiť sa a zlepšovať. Toto sú veci, ktoré ťa odlišujú mimo športu. Tvoja osobná značka je to, čo si ľudia pamätajú. Je to tvoj most medzi tým, kde sa nachádzaš teraz a kam chceš ísť. Začni ju budovať s cieľom a nech ti otvorí nové príležitosti.